Jackson. Omrzol si? Čo? Omrzol? Zmrznuté ruky mám jak hovado. Ale super, fakt super. No čo, aký je rozdiel? Eden 3. Ešte ťažko povedať, no ale išlo to rýchlejšie nad hlavu asi. Tým, že je to väčšie. 5 krokov bez vetrí. No. Štartoval si, pozri na akom Ako kúsku. super, len mi je hrozná zima na ruky. Pozri na akom kúsku si odštartoval. Vyhrievané rukavice e-bike. No, to treba. Tento víkend pôjdu. No, to Ešte sa pozrieme, na akom kúsku pán vyštartoval. Asi 15 metrov bez vetrie. 4. december, prvé snehové lietanie, Vacho pokrstil nový padák. No ale mal by si ísť. Fakt je super.